Raj ctiteľia Svetej Rity, vítam vás pri našom 7. stretnutí čítania knihy 15 čtvrtkov Sv. Rity. Názov dnešnej kapitoly znie Manželka. Každé stvorenie kráča vo svojom živote k cieľu naplneniu. Z však život nejde po priamej rovnej ceste. Má mnoho zákrutý pomedzi vysoké kopce, ktoré nedovolujú vidieť nič z toho, čo má nasledovať. Naše vlastné povolanie nie je výsledkom odpovede na referendum, nespoznáme ho v obsahu volebnej schránky. Povolanie si vyžaduje osobnú voľbu, osobný výber, ktorým sa uskutočňuje a plní Božia vôľa. Pravda, že Božiu vôľu je potrebné hľadať, pýtať sa na ňu, dať si pritom poradiť ľuďmi skúsenými po ľudskej a duchovnej stránke. Historické okolnosti života svätej rity prešli cez filter kanonizačného procesu. Zanechal nám ľudské bohatstvo mladej ženy, ktorá nestroskotala v čase a dejinách, ako by nám chceli našepkať niektoré prúdy modernej psychológie. Život manželky je akoby ponorený do ovzdušia emócií, citlivosti, úžasu, úzkostí a nepatrných rozdielov, ktoré sú súčasťou fascinujúceho a tajomného angažovania sa pre dobro manžela. Obdobie rytinej mladosti sa končí okolo 13. či 14. roku jej života – keď bola rodičmi prislúbená za manželku svojmu rodákovi Paulovi di Ferdinandovi Mančinimu. Dejiny nám vravia, že rodičia mohli zariadiť a vybrať svoje cére manžela podľa istých noriem a zákonov, ako jej zákony zástupcovia. Podľa mnohých skutočný kľúč na vysvetlenie rity prisľúbenej manželky nachádzame v legitímnej starostlivosti už vekom pokročilých rodičov, neistých v otázke, komu zanechať ich mladú céru. Vo svojom veku mohla byť zverená do pestúnskej starostlivosti. Mnohokrát sa však stávalo, že predstieraná veľkodušnosť pestúnov sa zmenila na zneužitie dedictva a nedbalosť o deti. Mladúčka Rita bola príliš vzácným pokladom na to, aby ju rodičia zverili osobám, ktoré neponúkali dostatočné garancie. Osobné a rodinné záujmy nestálo v sociálnej situácii robili z ľudí trstiny ohýbané vetrom. Najistejšia cesta bola manželstvo, rodičia jednoducho uprednostňovali manžela pred pestúnom či tútorom. Prijatie rodičovskej vôle bola prorocká poslušnosť. Rita sa stane manželkou a nakoniec aj mníškou. Šľachetnosť jej duše a veľká schopnosť sa obetovať z nej urobili ešte viac ženu hrdinskej viery, ktorá očistuje a zdokonaluje, lebo sa stáva zrieknutím vlastnej vôle. Svojím manželstvom Rita vydala svedectvo lásky svojim rodičom a urobila ešte vzácnejšou svoju vernosť Kristovi. Rodičia svetej Rity nepotrebujú rehabilitáciu a keby sa možno dožadoval nejaký historik alebo dnešná emancipovaná tlač. Ich voľba nebola proti cére, ale naopak v jej záujme. Vedeli, že ju už dlho nebudú môcť chrániť a tak vina, ak ju niekto predsa musí niesť, páda na vtedajšie spôsoby a časy. Kto bol Paolo di Ferdinando Mancini? Určite nebol zlodejom ani zabijakom, ani opilcom, ako nám ho predstavuje istá tradícia. Jeho zlou vlastnosťou, ktorú by sme mohli považovať za historicky podloženú, bola násilnosť. Ako ho opisuje historik Cavallucci, bol nepoddajný vzdorovitý svoj hlavy uomo molto feroce, v tomto krátkom syntetickom portréte sa dá vytušiť aj tajomstvo jeho tragickej smrti. Jeho manželka pôsobila láskavo, zmierlivo, chápavo po všetkých 17 rokov svojho manželstva. História potvrdzuje, že Pavlov sa zleva stal baránkom. Dobrota jeho ženy bola nákazlivá, chytľavá aj pre toho tvrdého človeka bez škrupúľ. Pavlov sa stal dobrým kresťanom a rita šťastnou manželkou. Boli nekonečne vďační za svoje dve deti s typickými talianskými menami ⁇ Gian Giacomo a Paolo Maria. Prišla však hodina bolesti, noc tragédie. Kde, kedy a prečo presne Ritin manžel bol zavraždený, sú otázky, na ktoré nemáme spolahlivú odpoveď. Príčiny mohli byť rôzne. Od osobnej pomsty, cez staré hnevy, šarvátky medzi prívržencami dvoch strán Guelfmi a Gibelínmi až po bitky medzi ľudom a aristokraciou. Písal sa rok 1412-1413. Už v tých časoch sa taká udalosť ako zavraždenie Paula stala udalosťou týždňa pre bulvár, ktorý sa šíril ústnym podaním, ale veľmi rýchlo a účinne. Týmto spôsobom sa špirála nenávisti rozširovala ako olejová škvrna. Rita Lotti, Vdova po mančinim však dokázala zdvihnúť svoj hlas a zvestovať odpustenie vlastné kresťanom. Jej gesto je duchovným dedičstvom evanielia, ktoré výťazí v stáročných dejinách a nachádza vo vdove z Rokaporeny osobnosť hodnú toho najvyššieho obdivu a veľkej úcty. Ale to ešte nie je všetko. Vnútorný svet rity, manželky a už aj vdovy je ako nesmiernosť a hĺbka neba, ktoré je potrebné prebádať totiž aj ľudská duša, tak ako hviezdy a vesmír, má svoje svetelné roky. Dnes sa od vydatej ženy žiada efektívnosť, profesionálnosť a sociálne angažovanie. Ona sama túži po úspechu a odmene, lebo tie sú znakom jej vlastnej realizácie. Aké bude posolstvo Rity, manželky pre manželky dneška? V tejto téme by som rád znova citoval Jána Pavla II. Sociálna dimenzia človeka nachádza svoje prvé a pôvodné vyjadrenie v manželskom páre a v rodine. Boh nestvoril človeka samotného. Od počiatku ich stvoril ako muža a ženu. Ich zväzok je prvotnou formou ľudského spoločenstva. Ježiš chcel vrátiť manželskému páru jeho plnú dôstojnosť a rodine jej vnútornú pevnosť. Svetý Pavol poukázal na hlboký vzťah medzi manželstvom a tajomstvom Krista a církvy. Manželský pár a rodina sú primárnym miestom sociálneho angažovania sa lajkov. Možno ku ním správne pristupovať iba s presvedčením o ich nenahraditeľnej hodnote pre rozvoj spoločnosti a církvy. Modlíme sa. Pane Ježišu, Tvoja nazarecká rodina si uvedomovala náboženský význam uctievania Boha pred všetkým ostatným v poslušnosti zákona. Chudobný a maličký domček v Rokaporene pripomína ten tvoj pane, lebo bol príbytkom domácej cirkvy, kde Rita dozrievala vo svojom povolaní k manželstvu. Prosíme ťa, nech sú manželky dnešných čias ozdobou svojich manželov v láskavosti a dobrote. Nech si uvedomujú veľkosť svojho povolania, ktoré má nenahraditeľnú hodnotu. Amen.